Takže čaute, tu je Filipos Mentos a ja vás vítam u 6. dielu Sofa Game. Zasa to vydám po dni, každý deň by mal byť jeden diel, keď nevíde, tak sorry. Ani neviem, čo idem teraz. Teraz som prišiel na môj účet, dal som si večer prácu. Tak teraz si dám asi nejaký hostinec, potom to stopnem a pôjdeme teda niečo. Zlata, to mi bude asi na nič, ale aspoň to predám. Ak ma budete zle počuť, tak ospravedlňujem sa za to, že mi niekto volal, ja si vypnem Skype. Takže fakt sorry, že mi niekto volal, ja mu to potom musím budem mať asi tetovačku. Takže počkáme 12 minút, ja to samozrejme strihnem. Amy... ja ju akože nepoznám dobre, ja nič. Takže ideme sa vylepšiť. Ideme už len na inteligenciu, zdravie máme dosť a kritických údier tiež. Ostatné ani nepotrebujem a skúsime, nemáme hostinec. Takže ja skočím na druhý účet a ani počkám na tomto. Toto video budem hrať len na tomto, keď tak ja to strihnem a snáď sa to vejde do tohto videa. Možnosti. Inak sa mi to pomaly načítava, mám pomalý net. A čo keby sme si išli zmeniť postavu, jej, takže mne sa aj dosť páči, čo však. Dáme si náhoda. Tento démon sa mi strašne nepáči, ani tento. Takéto v cechu ani nemáme, ja neviem. Takého som ani nevidel. Akože. Trpajzlík. Ja budem tento, to je taký šefís. A nie budem človek. Ježišmarja, to je barán. Sami cigáni sú tu. A časy si ho idem urobiť sám. Nejaké veľké oči. Ale to si dám obočie, budem nasraný. Ústa. Jej! Like. Nos dáme. Takýto uši dáme. To by sa zišlo elfovské uši. Som trochu zachrypnutý, sorry. Ja nechcem mať na hlave plešinu. Ne. A ja budem starý dedo, budem mať plešinu. Dáme zelenú, alebo šedú, alebo hnedú, alebo červenú, alebo čiernu, alebo žltú, alebo... No nie, dáme šedú. Červenú dáme. Takže bradu si dáme. Dobre, budem takýto, ale to asi bude dosť podobné s jedným v cechu. Ježiš, ten barán. Dobre, tento nepotrebujem. No, úplne no. Toto je dobré. To som mal aj vtedy. Dáme extra. Dáme čosi... ja som zmenil tú brádu. Alebo i fúzač. Bodka, čiarka, tečka. Môže zazmeniť tú brádu, ja neviem čo klikám. Čo si tu dáme? Smajlík? Nie, dáme si niečo pekné. Toto? Nie, áno, toto si dáme. Že zmeniť. Áno, to je môj starý účet, ten sa dosť podobá k tomuto novému. Mne sa to takto páči, ja som úplne
úplne krásny. Ešte 7 minút, to nepočkám, čo toto bude čakať ešte. Tak, ups, chce sa mi srať, počkajte. Takže bol som na záchode zobrať si mlieko a moju večeru. Ešte 2 minúty, 3, tak ja skočím na moju druhú hru. Neviem, či ju budem natáčať. Ten puding je dobrý. Good Game Empire. Tak ja skočím na ňa, keď sa načítajú tí 2,5 minúty, tak ja zase prídem a dotočím to. Takže som späť a už sa mi to načítalo po 100 rokoch, konečne. Jo, hubička, som šéf. Ozaj, nepozeral som si ani zbrane. Vždy, keď dostanem hubičku, tak si pozriem zbrane a to asi nikdy není. Neviem prečo. Počkaj. Inteligencia o 18 viac, to je celkom dobré. Ja mám inteligenciu, tam ani nemá, takže OK. Všetko mi dáva menej inteligencie, ako mám ja na brnení. Potrebujem veľa a veľa. Pozrieme mágiu. Abrakadabraka. Bobek. Jej, bobek, to si kúpim. Ja také ešte nemám. Toto je zdravie a toto je šťastie a také ja nemám. Takže ešte čo také, to bude zdravie. A ja chcem bobek, ale on je strašne šrotný. Ja si kúpim veľký bobek, aj červený. Je to docela dosť na nič, ale že dosť. Takže si to dám na seba. A toto predám. Počkaj, toto mám. Toto asi predám. Počkaj, koľko to má. Toto predám, aj toto predám. Tak, a to by bolo asi všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Určite oceňte moje čakanie. A môj dobrý puding. Takže za koho naútočíme a nejdeme pre istotu útočiť a žalári skúsime. Je tam strašne silný Ujo. Asi Ujo mi nechce pomôcť, aby som ja vyhral. Ja ho neviem zundať, to je úplne, že... Ja mu zoberiem tak málo a on mi zoberie polku hápok. A úplne on ma... To sa nedá. On ma zabije jak... To sa strašne nedá a ja to proste, ja ho nezundám ani keby, že... Nechcem, alebo chcem, to je jedno. Takže... Ja si dám ešte hostinec. Počkaj, to čo je? Čo je? Počkaj, ja som tu videl paličku. Kde? Tu je. 68, no. To nechcem. Takže to je všetko. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Ja sa s vami lúčim a čakajte zajtra nejaké videjko. Čaute.